Umelá inteligencia sa postupne dostáva do rôznych sfér našich životov a miesto, kde by ste ju pravdepodobne nečakali, ale už sa aj tu udomácnila, to je svet herného hardveru. Lídrom v tomto segmente je spoločnosť Lenovo, ktorá prostredníctvom šikovných rúk svojich inžinierov ukázala aj mimoriadne výkonný herný notebook Lenovo Legion Pro 7. Napínanie svalov, procesorov a grafických kariet spolu s umelou inteligenciou tak dostáva výkon na novú úroveň. Sledujte. Srdcom herného notebooku Lenovo Legion Pro 7 je 13. generácia procesorov Intel Core s hybridnou architektúrou, vďaka ktorej si môžete v jednom zariadení užiť to najlepšie z dvoch svetov. Výkon a zároveň slušnú výdrž batérie. 8 výkonných jadier procesoru Intel Core i9 sa postará o plynulý chod náročnejších programov i hier, zatiaľ čo 16 energeticky efektívnejších jadier natiahne výdrž batérie notebooku pri prehľadaní internetu či sledovaní filmov až na 12 hodín. Aj keď má batéria v tomto prípade kapacitu až 99,99 Wh, s technológiou rýchleho nabíjania Super Rapid Charge ju na 80% nabijete už v priebehu 30 minút, teda podobne rýchlo ako bežný smartfón. Mimochodom, pokiaľ so sebou na cestu nebudete chcieť brať väčšiu a výkonnejšiu nabíjačku, pomalšie môžete notebook nabiť aj prostredníctvom USB-C. Aj keď zmieňovaný procesor patrí medzi aktuálnu špičku na trhu, do hry v závislosti od vybranej konfigurácie nastupujú aj grafické karty NVIDIA GeForce RTX vrátane najvyššieho modelu RTX 4090 so 16 GB pamäťou, ktorú nezaskočí žiadna aktuálna pracovná ani herná výzva. Počet snímkov za sekundu v hrách sa pri tomto hardveri už neráta ani tak na desiatky, ale skôr stovky. Jeho hrubú silu však dokázalo Lenovo ešte viac vyzdvihnúť, a to pomocou svojho revolučného čipu AILA2Q, ktorý poháňa inteligentné optimalizačné jadro Lenovo Legion AI Engine Plus. Séria systémových senzorov rozmiestnená naprieč kľúčovými komponentami odovzdáva informácie tejto umelej inteligencii, ktorá tak dokáže v reálnom čase optimalizovať hry pre dosiahnutie maximálneho výkonu. Čo je však na umelej inteligencii to najlepšie je, že sa dokáže postupom času učiť a tak postupom času držať krok s rastúcimi nárokmi novších a novších herných titulov. Potenciál výkonu a inteligencie tejto zostavy by ste si však neužili, ak by Lenovo Legion Pro 7 nedokázal svoj hardware udržať v optimálnych teplotách. To však našťastie nehrozí. Chladiaca technológia Legion Cold Front 5.0 so sebou najnovšej generácii prináša vylepšený ventilátorový systém s 3D lopatkami a hrúbkou iba 0,1 mm, ktorý je tak štíhly a efektívny zároveň. Aktívny systém chladenia doplňa tekutý kov, ktorý zabezpečuje prenos tepla z procesora, zatiaľ čo voliteľná technológia odparovacej komory odvádza teplo efektívnejšie aj od grafickej karty. Zatiaľ čo hardware pod povrchom notebooku bude makať na maximum, jeho teploty zostanú v optimálnej hladine a samotný povrch notebooku zostane príjemne chladný. Na špičku rozhodne patrí aj priestranný Lenovo PureSight Gaming Display, ktorý má uhlopriečku 16 palcov, VQ XGA rozlíšenie a variabilnú obnovaciu frekvenciu až do 240 Hz. Všetky pohyby v hre sa tak okamžite premietnú na obrazovke, vďaka čomu budete vždy o krok pred vašimi protihráčmi. Keď naopak príde čas na precíznu prácu pri úprave fotografií, strihu videa či tvorbe 3D grafiky, spoľahnúť sa budete môcť na verné vykreslenie farieb vďaka 100% pokrytiu farebného spektra sRGB a poprednej profesionálnej kalibrácii farieb X-Rite Pantone. Dokonalý vizuálny zážitok z tohto displeja je v tele Lenovo Legion Pro 7 doplnený aj o ten zvukový. Dvojica 2W reproduktorov Harman Superlinear je tu riadená technológiou Nahimic od spoločnosti SteelSeries, ktorá dokáže vytvárať efekt 3D ozvučenia.
Opomenúť nemôžeme ani webkameru umiestnenú nad displejom. Tá totiž okrem kvalitného obrazu v podobe Full HD rozlíšenia ponúka aj podporu technológie Tobii Horizon, ktorá vám umožní natáčaním hlavy prirodzene sa obzerať v podporovaných hrách, či už pôjde o obzeranie sa do spätných zrkadiel vo Formule 1 alebo kochanie sa výhľadmi v leteckom simulátore. Sledovaním pohybu vašej hlavy dokáže dokonca Tobii rozostriť obsah obrazovky v prípade, že sa pozeráte niekam inám, alebo vás dokonca upozorní na to, že sa vám niekto na displeji pozerá cez plece. Ak naopak webkameru nebudete potrebovať, pomocou hardwarového prepínača eShutter ju pre maximálnu ochranu vášho súkromia môžete jednoducho odpojiť od zvyšku systému. Hoci je Lenovo Legion Pro 7 vybavený špičkovým displejom, nespustiť z neho zrak najmä v noci môže byť výzvou. Perfektne totiž vyzerá aj pod ním uložená herná klávesnica Legion True Strike vybavená RGB podsvietením Legion Spectrum, ktoré dokáže reagovať na vami stlačené klávesy alebo prehrávanú hudbu či zvuky hier. Samotné klávesy navyše ponúkajú nadštandardný zdvih až 1,5 mm a po vypätých herných momentoch i nebudete mať problém svojpomocne vymeniť za nové. Tie nájdete priamo v balení notebooku, súčasťou balenia je dokonca aj malé púzdro. Rovnako musíme pochváliť priestranný, komfortný a mimoriadne presný touchpad, pri ktorom si zaručene z batohu občas zabudnete vybaliť myš. Vďaka zmieňovanej 12-hodinovej výdrži batérie a tichému režimu chladenia si ho totiž nebudete mať problém vziať so sebou aj do práce alebo do školy. Oceníte i to, že Lenovo pri vývoji novinky myslelo aj na životné prostredie a tak je horný a spodný kryt notebooku vyrobený z 50% recyklovaného hliníka a časť klávesnice z 30% recyklovaných polymérov. Ak žijete a dýchate hernými zážitkami, tak z herného notebooku, ktorý sme vám ukázali v tomto videu, budete rovnako nadšení ako my. Nový Lenovo Legion Pro 7 v sebe spája ohromujúcu silu s prvkami softvéru s umelou inteligenciou a jednoducho vďaka tomu patrí na špičku technologického pokroku. Ak chcete notebook, ktorý bude pripravený na herné, ale aj pracovné výzvy, nielen na niekoľko mesiacov, ale dá sa povedať na niekoľko rokov, tak toto je ten herný notebook, ktorý by ste si mali vybrať a my vám ho odporúčame všetkými 10. Ak sa vám takéto videá páčia, prihláste sa na odber nášho YouTube kanála, dajte nám like, no a vidíme sa pri ďalších videách. Ahojte.